V decembri roku 2020, keď vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry otvorili archívne škatule z Nitrianskeho samosprávneho kraja, našli niečo, čo tam podľa všetkých pravidiel byť nemalo. Zmluvy s bezpečnostnou službou Bonul, podpísané v rokoch 2010 až 2018, obsahovali prílohy, ktoré nikdy neprešli cez verejné obstarávanie. Technické špecifikácie, napísané akoby rukou samotného dodávateľa. Požiadavky na presný počet výjazdových vozidiel v konkrétnom okrese, ktoré mohla splniť len jediná firma v celom kraji. Dokumenty tak citlivé, že aj samotní úradníci župy o nich nevedeli. Ale hneď po októbri 2022, keď Milan Belica po 21 roku opustil kreslo predsedu kraja, tieto papiere zmizli z centrálnej evidencie. Kto ich vzal? A hlavne čo presne skrývali tieto zmluvy, ktoré prežili 6 vlád, desiatky kontrol a 20 rokov absolútneho ticha. Predstavte si, že ste úradník na nitrianskej župe. Je rok 2016, sedíte v zasadačke a pred vami leží obálka s jedinou ponukou do tendru na ostrahu krajských budov. Bonul. Opäť. Už štvrtýkrát za sebou. Viete, že táto firma patrí Miroslavovi Bederovi, bratovi švagra policajného prezidenta. Viete, že jej majiteľ sedáva v hoteli Zlatý kľúčik s ľuďmi, ktorí rozhodujú o vašej kariére. Viete, že minulý rok, keď sa niekto opýtal nahlas, prečo Bonul vyhrá každý tender, ten človek o mesiac pracoval niekde úplne inde. A teraz máte v ruke pero. Podpíšete protokol o vyhodnotení, kde napíšete, že súťaž prebehla v súlade so zákonom? Alebo zavoláte na úrad pre verejné obstarávanie a spustíte lavínu, ktorá vás pochová ako prvého? Toto nebola teoretická dilema. Toto bol každodenný život desiatok úradníkov v Nitrianskom kraji, ktorí 20 rokov fungovali v systéme, kde pravidlá písali iní. A na čele tohto kraja stál muž, ktorý sa tvári, že nič nevidí, profesor Milan Belica, najdlhšie slúžiaci župan v histórii Slovenska. Nitrianske námestie v roku 2001 vyzeralo presne tak, ako si pamätáte z detstva. Pokojné provinčné mesto, kde sa všetci poznajú, kde starosta zdraví občanov pred kostolom a kde politika je niečo, čo sa deje niekde ďaleko, v Bratislave. Keď Milan Belica prvýkrát zasadol do kresla predsedu novovzniknutého samosprávneho kraja, nikto nečakal revolúciu. Belica nebol charizmatický vodca, nebol ani kontroverzný populista. Bol vysokoškolský pedagóg, tichý, slušný muž v obleku, ktorý sľuboval riadne hospodárenie a stabilitu. A presne to aj dodal na papieri. Výročné správy Nitrianskeho kraja ukazovali rok čo rok najnižšiu zadlženosť spomedzi všetkých krajov. Audity nenachádzali formálne pochybenia. Belica prežil 6 rôznych vlád, od Dzurindu cez Fica až po Matoviča, vždy sa prispôsobil, vždy zostal. Ale pod povrchom tohto pokojného profesorského imidžu sa odohrávalo niečo úplne iné. V tom istom roku 2001, keď Belica skladal sľub, začala v Nitre rásť firma, ktorá sa o 10 rokov stane synonymom pre slovenský mafiánsky štát. Volala sa Bonul. A jej majiteľ, bývalý zápasník Miroslav Beder, mal plán ovládnuť bezpečnostný priemysel na Slovensku. Potreboval však niekoľko vecí. Potreboval politické krytie. Potreboval, aby miestna polícia nevidela to, čo nemá vidieť. A potreboval úradníkov, ktorí budú 20 rokov podpisovať zmluvy bez otázok. Všetko toto našiel v Nitre. Všetko toto našiel pod tichým dohľadom Milana Belicu. Rok 2006. Prvá vláda Roberta Fica. Smer SD prichádza k moci s heslom o sociálnom štáte a spravodlivosti pre obyčajných ľudí. V Nitre sa v tom istom roku odohráva niečo, čo obyčajní ľudia neuvidia. Milan Belica, dovtedy nominant Hnutie za demokratické Slovensko, prechádza pod krídla Smeru. Nie dramaticky, nie s veľkými vyhláseniami, jednoducho, ticho ako všetko, čo Belica robil. A v tom istom roku firma Bonul získava prvé veľké krajské zákazky. Ostraha budov župy. Ostraha nemocníc. Ostraha stredísk správy ciest. Sumy nie astronomické, ale stabilné, pravidelné, rastúce. Konkurencia? Takmer žiadna. Pri mnohých tendroch sa prihlási Bonul ako jediný uchádzač. Keď sa náhodou prihlási niekto iný, býva vylúčený pre formálne chyby chýbajúci podpis na strane 14, nesprávny formát prílohy, nedostatočný počet referencií. Úradníci župy vysvetľujú, že len dodržiavajú zákon. Zákon, ktorý bol napísaný tak, aby ho splnila len jedna firma. A Milan Belica.
Sedí vo svojej kancelárii, podpisuje výročné správy a tvrdí, že do verejných obstarávaní osobne nezasahuje. Veď na to sú predsa odborné komisie. Komisie zložené z ľudí, ktorých do funkcií dosadili politické dohody. Komisie, ktoré vedia, že ak Bonul chce vyhrať, Bonul vyhrá. Lebo za Bonulom nestojí len Miroslav Beder. Za Bonulom stojí jeho syn Norbert, ktorý má telefónne čísla na najvyšších policajných funkcionárov. Za Bonulom stojí Tibor Gašpar, švagor Miroslava Bedera, ktorý sa o pár rokov stane policajným prezidentom. A za Bonulom stojí celý systém, kde sa bez súhlasu nitrianskej skupiny v kraji nepohol ani lístok. Existuje miesto v Nitre, kde sa skutočná moc nikdy neschovávala za úradnícke stoly. Hotel Zlatý kľúčik, luxusný objekt v centre mesta, spojený s Bederovcami. Kým Milan Belica sedel v oficiálnej budove župy a stretával sa s občianskými aktivistami, skutočné rozhodnutia sa rodili tu. V súkromných salónikoch hotela pri drahých vínach sa stretávali oligarchovia, policajní funkcionári a politici. Tu sa dohadovali percentá z tendrov. Tu sa rozdeľovali zákazky. Tu sa riešilo, kto dostane varovanie a kto skončí. A potom sa tieto dohody už hotové, už spečatené, preniesli na župu, kde ich úradníci len formálne podpísali. Belica o týchto stretnutiach vedel. Musel vedieť. V meste veľkosti Nitry, kde sa elity poznajú od základnej školy, kde sa stretávajú na vernisážach, na koncertoch, na súkromných oslavách, je nemožné nevedieť, kto s kým sedí v Zlatom kľúčiku. Ale Belica mal dar selektívnej slepoty. Keď sa ho novinári pýtali na prepojenia Bederovcov, odpovedal, že o tom vie len to, čo čítá v novinách. Keď sa ho pýtali, prečo Bonul vyhrá každý tender, odpovedal, že verejné obstarávanie kontroluje Úrad pre verejné obstarávanie, nie župan. Technicky mal pravdu. Morálne vedel, že klame. A toto klamstvo fungovalo 20 rokov, pretože všetci okolo neho mali dôvod mlčať. Úradníci sa báli o prácu. Politici potrebovali stabilitu v kraji. A Bonul? Bonul potreboval presne takého župana, niekoho, kto nebude klásť otázky. December roku 2014. Vianočný večierok firmy Bonul v Nitre. Sála plná ľudí v oblekoch, šampanské, hudba. A na pódiu Robert Fico, predseda vlády Slovenskej republiky, osobne ďakuje zamestnancom súkromnej bezpečnostnej služby za ich prácu. Tento moment, zachytený na videu, ktoré o roky neskôr obletí médiá, nie je len bizarný. Je to verejný signál. Signál všetkým úradníkom, všetkým kontrolórom, všetkým, ktorí by mohli mať pochybnosti. Títo ľudia sú nedotknuteľní. Premiér im ďakuje. Polícia ich chráni. Systém je na ich strane. A Milan Belica sedí niekde v publiku ticho, nenápadne, ako vždy. Nepotrebuje byť na pódiu. Nepotrebuje rečniť. Stačí, že je prítomný. Stačí, že jeho prítomnosť potvrdzuje áno, Nitriansky kraj je súčasťou tohto systému. Áno, naše peniaze tečú správnym smerom. Áno, všetko je pod kontrolou. Úradníci župy, ktorí video neskôr vidia, dostávajú jasnú správu. Ak ste doteraz mali pochybnosti, či máte podpisovať ďalšiu zmluvu s Bonulom, teraz už viete. Nemáte na výber. Lebo toto nie je len biznis. Toto je štátna politika. A kto ide proti štátnej politike, ide proti premiérovi. Ide proti policajnému prezidentovi. Ide proti celému systému, ktorý má moc zničiť vás a vašu rodinu. Takto vyzerala Nitra v zlatej ére Bonulu. Mesto, kde sa na povrchu nič nedialo, ale pod povrchom sa odohrávala tichá, systematická korupcia, chránená najvyššími poschodiami moci. Rok 2018. Ján Kuciak, mladý investigatívny novinár, sedí vo svojom byte a mapuje prepojenia nitrianskej skupiny. Má tabuľky, má dokumenty z obchodného registra, má svedectvá. Zisťuje, že Bonul nevyhrával tendre náhodou. Zisťuje, že podmienky v tendroch boli písané tak, aby ich splnila len jedna firma. Napríklad požiadavka na presný počet výjazdových vozidiel priamo v danom okrese, podmienka, ktorú mohla splniť len firma, ktorá už v tom okrese pôsobila. Bonul. Kuciak zisťuje, že švagrom Miroslava Bedera je Tibor Gašpar, policajný prezident. Zisťuje, že Norbert Beder, syn Miroslava, má kontakty na najvyšších predstaviteľov Smeru. A zisťuje, že celý tento systém funguje už roky, chránený politikmi, políciou a tichými administrátormi ako Milan Belica. Kuciak plánuje veľký článok.
Článok, ktorý prepojí všetky bodky. Článok, ktorý ukáže Slovensku, ako vyzerá mafiánsky štát v praxi. Ale tento článok nikdy nedokončí. 25. februára roku 2018 je Ján Kuciak a jeho snúbenica Martina Kušnírová zastrelení vo svojom dome. Vražda, ktorá otrasie Slovenskom. Vražda, ktorá spustí masové protesty. Vražda, ktorá nakoniec zosadí vládu Roberta Fica. A vražda, ktorá začne koniec éry Bonulu. Lebo po Kuciakovi prichádzajú ďalší novinári. Prichádzajú vyšetrovatelia. Prichádza Národná kriminálna agentúra s akciou očistek. A zrazu sa ukazuje, že všetko, čo Kuciak mapoval, bola len špička ľadovca. Rok 2020. Bonul definitívne prichádza o bezpečnostnú previerku. Národný bezpečnostný úrad rozhoduje, že firma spojená s kriminálnymi aktivitami Norberta Bedera nemôže strážiť štátne objekty. Najvyšší súd Slovenskej republiky toto rozhodnutie potvrdzuje. Éra Bonulu sa končí. Norbert Beder je zatknutý, čelí obvineniu z objednávky vraždy Jána Kuciaka. Tibor Gašpar už nie je policajný prezident. Robert Fico už nie je premiér. Celý systém, ktorý 20 rokov chránil nitrianske prepojenia, sa rúca. A Milan Belica stále sedí v kresle predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Stále tvrdí, že o ničom nevedel. Stále sa tvári, že bol len neutrálny administrátor, ktorý riadil kraj podľa zákona. Ale ľudia v Nitre už mu neveria. Novinári kladú otázky. Prečo 20 rokov mlčal? Prečo nikdy nezasiahol, keď Bonul vyhrával tender za tendrom? Prečo nikdy nepožiadal o kontrolu, keď bolo zrejmé, že niečo nie je v poriadku? Belica odpovedá, že verejné obstarávanie kontroloval Úrad pre verejné obstarávanie. Že on osobne do toho nezasahoval. Že všetko bolo v súlade so zákonom. Technicky možno áno. Ale morálne. Morálne bol Milan Belica súčasťou systému, ktorý umožnil Bederovcom ovládnuť celý kraj. Systému, ktorý chránil korupciu najvyššími poschodiami moci. Systému, ktorý nakoniec viedol k vražde dvoch mladých ľudí. Október roku 2022. Voľby do Nitrianskeho samosprávneho kraja. Milan Belica po 21 roku prehráva. Éra tichého župana sa končí. Ľudia v Nitre konečne povedali dosť. Ale otázky zostávajú. Čo presne sa dialo v tých 20 rokoch? Koľko peňazí z krajského rozpočtu skončilo v rukách Bederovcov? Koľko tendrov bolo zmanipulovaných? A hlavne vedel Milan Belica o všetkom, alebo bol naozaj len užitočný idiot, ktorý sa 20 rokov díval inam? Vyšetrovatelia stále prehľadávajú archívy. Stále hľadajú dôkazy. Stále sa snažia prepojiť bodky medzi Bonulom, župou a politikmi Smeru. Ale niektoré dokumenty už nenájdu. Zmizli v októbri 2022 presne vtedy, keď Belica opúšťal úrad. Kto ich vzal? Prečo? A čo presne obsahovali? Možno sa to nikdy nedozvieme. Ale jedno vieme isto, Nitra nebola len mestom. Bola laboratóriom pre mafiánsky štát. Miestom, kde sa testovalo, ako ďaleko môže zájsť prepojenie politiky, polície a organizovaného zločinu. A Milan Belica nebol len župan. Bol tichý strážca systému, ktorý 20 rokov fungoval bez otázok, bez kontrol, bez spravodlivosti. Dnes, keď prechádzate popri budove Nitrianskeho samosprávneho kraja, vidíte len pokojnú administratívnu budovu. Úradníci chodia do práce, podpisujú dokumenty, riešia bežné problémy občanov. Ale ak viete, kde hľadať, stále nájdete stopy. Zmluvy s Bonulom podpísané v rokoch 2010 až 2018 stále ležia v archívoch. Sumy, ktoré kraj zaplatil za ostrahu, stále možno nájsť vo výročných správach. A mená ľudí, ktorí tieto zmluvy podpisovali, stále možno dohľadať v protokoloch. Milan Belica dnes žije v Nitre, v pokojnom dome, ďaleko od reflektorov. Už nie je župan. Už nie je politik. Je len dôchodca, profesor na odpočinku. Ale otázky ho prenasledujú. Novinári mu stále volajú. Vyšetrovatelia stále prehľadávajú jeho éru. A ľudia v Nitre stále chcú vedieť, vedel alebo nevedel. Bol súčasťou systému alebo len užitočný idiot. A ak vedel, prečo 20 rokov mlčal? Prečo dovolil, aby Bederovci vysávali kraj? Prečo sa nikdy nepostavil?
Odpovede na tieto otázky možno nikdy nedostaneme. Ale história Nitrianskeho kraja v rokoch 2001 až 2022 zostane navždy varovným príbehom. Príbehom o tom, čo sa stane, keď tichí, slušní ľudia dovolia zlu diať sa na ich očiach. Príbehom o tom, že niekedy je najhorší nie ten, kto kradne, ale ten, kto sa 20 rokov pozerá a nerobí nič. Predstavte si, že ste jeden z 12 ľudí, ktorí vedeli všetko o Milanovi Belicovi. Každý tajný telefonát s Bederovcami, každý podpísaný tender, každý večer strávený v zlatom kľúčiku. Teraz si predstavte, že musíte vybrať medzi lojalitou a vlastným svedomím. V marci roku 2018, 3 týždne po vražde Jána Kuciaka, títo ľudia urobili voľbu, ktorá zmenila históriu Nitrianskeho kraja. Niektorí zostali ticho. Iní začali hovoriť s vyšetrovateľmi. A jeden z nich, bývalý vedúci oddelenia verejného obstarávania na župe, sa rozhodol pre niečo nebezpečnejšie, začal kopírovať dokumenty. V noci, keď budova župy bola prázdna, prenášal súbory na USB kľúče. Zmluvy s Bonulom. Interné maily. Zápisnice z komisií. Všetko, čo dokazovalo, že systém nebol náhodný, ale precízne riadený. Tento muž dnes žije pod ochranou, jeho meno je utajené, ale jeho svedectvo je kľúčom k pochopeniu toho, ako fungovala nitrianská chobotnica. Čo ho prinútilo riskovať život. A hlavne, čo presne videl v tých dokumentoch, že sa rozhodol zradiť svojho šéfa. Bolo to v lete roku 2016, keď sa na župe stalo niečo, čo nikto nečakal. Malá bezpečnostná firma z Bratislavy, ktorá nemala žiadne prepojenia na Bederovcov, sa prihlásila do tendru na ostrahu krajskej nemocnice v Nových Zámkoch. Ich ponuka bola o 15% lacnejšia ako ponuka Bonulu. Spĺňali všetky podmienky. Mali referencie. Mali certifikáty. Na papieri boli dokonalí. Vedúci oddelenia verejného obstarávania, ten istý muž, ktorý o rok neskôr začne kopírovať dokumenty, vtedy sedel na porade s Milanom Belikom. Povedal mu, že bratislavská firma vyhrala. Že zákon je jasný. Že musia podpísať zmluvu s nimi, nie s Bonulom. Belica sa na neho pozrel. Dlho. Ticho. Potom povedal len jednu vetu. Skontrolujte ich dokumentáciu ešte raz. Dôkladne. O 2 dni neskôr bratislavská firma bola vylúčená. Dôvod? Chýbajúci podpis na prílohe číslo 7, strana 23. Technická chyba, ktorú nikto predtým nekontroloval tak detailne. Tender vyhral Bonul. A vedúci oddelenia vtedy pochopil, toto nie je náhoda. Toto je systém. Systém, kde sa rozhodnutia robia niekde inde a úradníci len plnia rozkazy. Ale odkiaľ tie rozkazy prichádzali? Od Belicu. Alebo od niekoho nad ním. Existuje miesto, kde sa stretávali ľudia, ktorí skutočne rozhodovali o Nitrianskom kraji. Nie zasadačka župy. Nie úradné stretnutia s novinármi. Ale súkromný salónik v hoteli Zlatý kľúčik, vždy v utorok večer, vždy o 9:00. Bývalý čašník tohto hotela, ktorý dnes pracuje v Rakúsku a súhlasil hovoriť pod podmienkou anonymity, opisuje tieto stretnutia s desivou presnosťou. Prichádzali vždy tí istí. Miroslav Beder, niekedy jeho syn Norbert. 2-3 ľudia z župy, nikdy Belica osobne, ale jeho zástupcovia. A potom niekto z polície, väčšinou v civile. Objednávali drahé víno, zatvorili dvere salónika a čašník mal príkaz: nikto nevchádza, nikto nepočúva. Ale steny sú tenké. A keď niekto kričí, počuť to aj cez dvere. Čašník si pamätá jeden večer v októbri roku 2015. Niekto vo vnútri kričal: toto je posledný tender, ktorý nám niekto zoberie. Potom ticho. Potom zase hlasy už pokojnejšie. O hodinu neskôr vyšli, usmievali sa, podávali si ruky. O týždeň neskôr Bonul vyhral ďalší krajský tender. Súviselo to. Čašník nevie. Ale pamätá si, že po vražde Kuciaka tieto stretnutia prestali. Zrazu. Ako by niekto vypol vypínač. Salónik zostal prázdny. A hotel Zlatý kľúčik, kedysi centrum moci, sa stal len obyčajným hotelom. Čo vedela Belicová rodina o tom, čo sa deje? Jeho manželka, učiteľka na miestnej základnej škole, nikdy nedala interviu. Jeho deti, dnes dospelí, žijú mimo Nitry a s otcom nekomunikujú verejne. Ale existuje jeden moment, ktorý odhaľuje viac než 1000 slov.
V decembri roku 2018, 10 mesiacov po vražde Kuciaka, keď už celé Slovensko hovorilo o Bederovcoch, keď už NAKA zatýkala ľudí z nitrianskej skupiny, Milan Belica usporiadal rodinnú oslavu svojich 60. narodenín. Pozvánky dostali desiatky ľudí, priatelia, kolegovia, politici. Ale podľa svedkov, ktorí tam boli, atmosféra bola zvláštna. Belica sa usmieval, ale jeho manželka vyzerala, ako by plakala. Keď niekto predniesol príhovor a spomenul úspešné roky na čele kraja, ona vstala a odišla z miestnosti. Nikto sa jej neopýtal prečo. Nikto sa neodvážil. Ale tí, ktorí ju poznali roky, hovoria, že od tej chvíle sa zmenila. Prestala chodiť na verejné podujatia s manželom. Prestala sa usmievať na fotkách. Ako by vedela, že všetko, čo jej manžel budoval 20 rokov, je postavené na lži. A že táto lož sa skôr či neskôr zrúti. Vedela viac, než prezradila. Alebo len tušila. A ak tušila, prečo 20 rokov mlčala? Po páde vlády Roberta Fica v roku 2018 sa zdalo, že sa niečo zmení. Nová vláda sľubovala očistu. NAKA spustila akciu očistek. Norbert Beder bol zatknutý. Tibor Gašpar už nebol policajný prezident. Médiá písali o konci éry Bonulu. Ale v Nitre sa nič nezmenilo. Milan Belica stále sedel v kresle župana. Stále podpisoval zmluvy. Stále tvrdil, že o prepojeniach nevedel. A čo je najhoršie, ľudia mu stále verili. Alebo aspoň robili, že veria. Lebo v malom meste, kde sa všetci poznajú, kde vaša kariéra závisí od toho, koho poznáte, je nebezpečné hovoriť nahlas. Bývalý poslanec krajského zastupiteľstva, ktorý dnes žije v Bratislave, opisuje atmosféru tých rokov ako tichý teror. Nikto vás fyzicky neohrozoval. Ale vedeli ste, že ak pôjdete proti systému, stratíte prácu. Vaša firma nedostane zákazku. Vaše dieťa nebude prijaté na strednú školu. Toto neboli hrozby, ktoré by niekto vyslovil nahlas. Toto boli pravidlá, ktoré všetci poznali. A Milan Belica sedel nad týmto systémom ako tichý pozorovateľ. Nikdy nikoho neohrozil. Nikdy nikoho nezatvoril. Ale jeho prítomnosť, jeho mlčanie, jeho súhlas s tým, čo sa deje, to bolo horšie než akákoľvek hrozba. Lebo keď župan, najvyššie zvolený predstaviteľ kraja, toleruje korupciu, čo majú robiť obyčajní ľudia? Bojovať. Alebo sa prispôsobiť. V lete roku 2020, keď Bonul definitívne prišiel o bezpečnostnú previerku, sa zdalo, že príbeh sa končí. Firma, ktorá 20 rokov ovládala bezpečnostný priemysel na Slovensku, bola oficiálne diskvalifikovaná. Nemohla strážiť štátne objekty. Nemohla vyhrávať tendre. Bola mŕtva. Ale v Nitrianskom kraji sa stalo niečo zvláštne. Zmluvy s Bonulom, ktoré mali byť okamžite zrušené, zostali v platnosti ešte mesiace. Dôvod? Prechodné obdobie. Belica vysvetlil, že kraj potrebuje čas nájsť náhradu. Že nemôžu nechať nemocnice bez ostrahy. Že všetko sa rieši v súlade so zákonom. Technicky mal pravdu. Ale morálne. Morálne to znamenalo, že Nitriansky kraj platil ešte pol roka firme, ktorú štát oficiálne označil za bezpečnostné riziko. Platil firme spojenej s vraždou novinára. Platil firme, ktorej majiteľ sedel vo väzbe. A Milan Belica to obhajoval ako zodpovedné hospodárenie. Vyšetrovatelia NAKA sa na to pozerali s nevierou. Novinári písali o škandále. Ale Belica zostal pokojný. Ako vždy. Lebo vedel, že za 2 roky budú voľby. A že dovtedy sa všetko zabudne. Alebo aspoň dúfal. Október roku 2022. Volebná noc. Milan Belica sedí vo svojej kancelárii a pozerá na výsledky. Po 21 roku prehráva. Nie tesne. Výrazne. Ľudia v Nitre povedali dosť. Nový župan, mladý politik bez prepojení na Smer, sľubuje transparentnosť a očistu. Belica v ten večer nedal žiadne interviu. Nevyšiel pred kamery. Len ticho zbalil svoje veci a odišiel. Ale predtým, než odišiel, stalo sa niečo, čo vyšetrovatelia dodnes skúmajú. V noci z 29. na 30. októbra, deň pred odovzdaním úradu, niekto vstúpil do archívu župy. Kamery to zachytili. Muž v obleku s kľúčmi od budovy. Nebol to Belica. Ale bol to niekto, kto mal prístup. O hodinu neskôr vyšiel s 2 krabicami dokumentov.
Kam išiel? Čo bolo v tých krabiciach? Vyšetrovatelia to nevedia. Kamery ho zachytili len pri východe z budovy, potom zmizol. A dokumenty? Nikdy sa nenašli. Nový župan, keď nastúpil do úradu, zistil, že časť archívu chýba. Presne tie roky, keď Bonul vyhrával najviac tendrov. Presne tie zmluvy, ktoré mohli dokázať, že systém bol riadený zhora. Náhoda. Alebo posledný akt ochrany systému, ktorý 20 rokov fungoval bez otázok. Dnes, keď sa opýtate ľudí v Nitre na Milana Belicu, dostanete rôzne odpovede. Starší hovoria, že bol dobrý župan, že kraj nebol zadlžený, že cesty boli opravené. Mladší hovoria, že bol súčasťou mafie, že toleroval korupciu, že zradil dôveru ľudí. Pravda je niekde medzi. Milan Belica nebol mafiánsky boss. Nebol Beder. Nebol Gašpar. Bol niečo horšie, bol tichý administrátor systému, ktorý umožnil mafii ovládnuť celý kraj. Bol človek, ktorý mal moc zastaviť to, čo sa deje, ale 20 rokov sa rozhodol nevidieť. A toto rozhodnutie, toto mlčanie, táto pasivita, to je možno najhoršia forma zla. Lebo keď zlí ľudia robia zlé veci, očakávame to. Ale keď dobrí ľudia, slušní ľudia, vzdelaní ľudia ako Milan Belica dovolia zľudiať sa na ich očiach, to je moment, keď spoločnosť zlyháva. A Nitra zlyhala 20 rokov. Pod tichým dohľadom profesora, ktorý sa tvári, že nič nevidí. Existuje otázka, ktorú si kladú všetci, ktorí poznajú tento príbeh. Vedel Milan Belica o všetkom? Alebo bol naozaj len užitočný idiot, ktorý sa 20 rokov díval inam? Vyšetrovatelia NAKA majú dve teórie. Prvá, Belica bol súčasťou systému od začiatku. Vedel o stretnutiach v Zlatom kľúčiku. Vedel o zmanipulovaných tendroch. Vedel o prepojeniach na Bederovcov. A výmenou za politickú podporu Smeru a pokojné vládnutie v kraji zatváral oči. Druhá teória, Belica bol slabý človek, ktorý sa bál konfliktu. Keď videl, čo sa deje, rozhodol sa nevidieť. Keď počul o podozreniach, rozhodol sa nepočúvať. Nebol zlý. Bol zbabelý. A táto zbabelosť ho urobila spolupáchateľom. Ktorá teória je pravdivá? Možno nikdy sa to nedozvieme. Belica dnes mlčí. Odmieta rozhovory. Žije v ústraní. Ale jeho mlčanie hovorí viac než 1000 slov. Lebo nevinný človek by sa bránil. Nevinný človek by žiadal vyšetrovanie, ktoré by ho očistilo. Ale Belica mlčí. A toto mlčanie je jeho odpoveďou. Posledná otázka, ktorú musíme položiť, nie je o Belicovi. Je o nás. O spoločnosti, ktorá 20 rokov tolerovala systém, kde župan mlčí, kde Bonul vyhrává každý tender, kde novinári sú vražení. Prečo sme mlčali? Prečo sme nevolili inak? Prečo sme sa nepostavili? Odpoveď je jednoduchá a desivá zároveň, lebo väčšina z nás je ako Milan Belica. Vidíme, čo sa deje. Vieme, že to nie je správne. Ale rozhodneme sa nevidieť. Lebo je to pohodlnejšie. Lebo je to bezpečnejšie. Lebo nechceme problémy. A tak sa zlo deje. Nie preto, že zlí ľudia sú silní. Ale preto, že dobrí ľudia sú slabí. Nitra bola len laboratóriom. Testom toho, ako ďaleko môže zájsť systém, keď všetci mlčia. A test ukázal veľmi ďaleko. Až k vražde. Až k pádu vlády. Až k bodu, keď už niet cesty späť. Milan Belica dnes žije v pokojnom dome v Nitre. Ale pokoj, ktorý má, je falošný. Lebo otázky ho budú prenasledovať až do konca života. A história ho bude súdiť prísnejšie než akýkoľvek súd. Lebo história nepamätá tých, ktorí mlčali. História ich zabudne. A to je možno najhoršie odsúdenie zo všetkých. Za 21 rokov pri moci Milan Belica zostarel o 30 rokov. Fotografie z roku 2001 ukazujú usmiatého muža v strednom veku, s tmavými vlasmi, vzpriameným držaním tela, pohľadom plným energie. Fotografie z roku 2022 ukazujú niekoho úplne iného. Sivé vlasy, hlboké vrásky okolo očí, zohnuté plecia, pohľad, ktorý sa vyhýba kamerám. Nie je to len prirodzené starnutie. Je to fyzický otlačok moci, ktorá požiera zvnútra. Bývalý osobný lekár župy, ktorý Belicu vyšetoval pravidelne každý rok, dnes hovorí o veciach, ktoré vtedy nemohol povedať nahlas.
Od roku 2015 som u neho pozoroval príznaky chronického stresu. Vysoký krvný tlak, problémy so spánkom, začínajúce žalúdočné vredy. Predpisoval som mu lieky, ale vedel som, že problém nie je v tele. Problém je v tom, čo nosí v hlave. Lekár opisuje jeden moment z jesene roku 2018, pár mesiacov po vražde Kuciaka. Belica prišiel na preventívnu prehliadku. Keď si lekár zmeral tlak, bol kriticky vysoký. Belica sa triasol. Ruky mu potili. Lekár sa ho opýtal, či sa cíti dobre. Belica odpovedal len, neviem, ako dlho ešte vydržím. Lekár vtedy nerozumel. Dnes áno. Belica nehovoril o zdraví. Hovoril o tom, že systém, ktorý 20 rokov držal pohromade, sa začína rúcať. A on vedel, že keď sa zrúti úplne, pochová aj jeho. V marci roku 2020, keď vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry požiadali Nitriansky samosprávny kraj o sprístupnenie archívov verejného obstarávania za roky 2010 až 2018, dostali odpoveď, ktorá ich šokovala. Časť dokumentov chýba. Presne 327 strán z protokolov hodnotiacich komisií. Presne tie protokoly, kde boli podpísané rozhodnutia o víťazoch tendrov, ktoré vyhral Bonol. Nový župan, ktorý nastúpil po Belicovi, nariadil internú kontrolu. Zistilo sa, že dokumenty zmizli niekedy medzi 29. októbrom a 1. novembrom roku 2022. Presne v dňoch, keď Belica odovzdával úrad. Kamery zachytili muža v obleku, ktorý v noci odniesol 2 krabice. Tvár nebola jasne viditeľná, ale postava pripomínala Belicovho dlhoročného tajomníka. Vyšetrovatelia ho predvolali na výsluch. Tajomník odpovedal, že si nepamätá, že by odnášal akékoľvek dokumenty. Že v ten večer nebol v budove župy. Kamery hovoria inak. Ale bez jasnej identifikácie tváre nemožno nič dokázať. A tak 327 strán zostáva stratených. Navždy. Čo bolo na tých stranách? Podpisy ľudí, ktorí vedeli o zmanipulovaných tendroch. Interné poznámky, ktoré dokazovali politický tlak. Alebo niečo ešte horšie, priame pokyny od Belicu, ako má komisia rozhodnúť. Možno sa to nikdy nedozvieme. Ale jedno je isté, niekto mal veľmi dobrý dôvod tieto dokumenty zničiť. A tento niekto mal prístup do budovy župy aj po tom, čo Belica oficiálne skončil. Po smrti Milana Belicu získal všetko jeden človek. Nie Beder. Nie Gašpar. Niekto, o kom sa takmer nehovorilo. Niekto, kto stál v tieni celé roky a čakal. Jeho meno je Marián Kotleba. Nie extrémistický politik. Iný Marián Kotleba, podnikateľ z Nitry, majiteľ realitnej kancelárie, ktorá po roku 2022 získala zákazky na správu krajských budov. Zákazky, ktoré predtým spravoval Bonol. Tento Kotleba nebol nikdy verejne spojený s Bederovcami. Nebol nikdy vyšetrovaný. Nebol nikdy spomínaný v médiách. Ale analýza obchodného registra ukazuje niečo fascinujúce. V roku 2019, 3 roky pred pádom Belicu, Kotlebova firma kúpila nehnuteľnosť v Nitre. Predávajúcim bola offshore firma registrovaná na Cypre. Tá istá offshore firma, ktorá sa objavuje v dokumentoch spojených s Bederovcami. Náhoda? Vyšetrovatelia si to nemyslia. Ich teória je jednoduchá, Kotleba bol pripravovaný ako náhrada. Keď systém Bonulu padol, niekto potreboval nového človeka, ktorý prevezme biznis. Niekoho čistého, bez prepojení, bez minulosti. A Kotleba bol ideálny. Po nástupe nového župana v roku 2022 Kotlebova firma vyhrala 3 veľké krajské tendre. Vždy ako jediný uchádzač. Vždy s ponukou, ktorá bola presne o 1% lacnejšia než predpokladaná cena. Presne tak, ako to robil Bonul. Nový župan tvrdí, že všetko prebehlo v súlade so zákonom. Že on osobne do tendrov nezasahuje. Presne to isté hovoril Milan Belica. A tak sa koleso točí ďalej. Menia sa tváre, menia sa mená firiem, ale systém zostáva. Lebo systém nie je o ľuďoch. Systém je o pravidlách, ktoré umožňujú niekoľkým vybraným ovládať verejné peniaze. A tieto pravidlá sa nezmenili. Existuje nahrávka, o ktorej takmer nikto nevie. Pochádza z júna roku 2018, 4 mesiace po vražde Kuciaka. Niekto nahral rozhovor medzi 2 mužmi v reštaurácii v Nitre. Hlasy nie sú úplne jasné, ale znalci ich identifikovali. Jeden hlas patrí Milanovi Belicovi.
Druhý hlas patrí niekomu z okolia Bederovcov, presná identita nie je potvrdená. Rozhovor trvá 8 minút. Väčšina je nezrozumiteľná, ale 3 vety sú jasné. Belica hovorí, nemôžem už kryť všetko. Druhý hlas odpovedá, nemusíš kryť. Musíš len mlčať. Belica, a čo keď ma predvolajú? Druhý hlas, nepredvolajú. Máme ľudí. Nahrávka sa dostala k vyšetrovateľom NAKA v roku 2020. Belica tvrdí, že to nie je jeho hlas. Znalecký posudok hovorí, že zhoda je 95%. Ale bez kontextu, bez dôkazu o tom, kedy a kde bola nahrávka vytvorená, nie je použiteľná na súde. A tak zostáva len ako ďalší kúsok puzzle, ktorý ukazuje, že Belica nebol nevinný pozorovateľ. Bol súčasť. Vedel. A keď sa systém začal rúcať, snažil sa zachrániť seba. Ale zachránil sa. Alebo len odložil nevyhnutné. V decembri roku 2021, rok pred koncom Belicovho panovania, sa stalo niečo, čo málo kto zaregistroval. Belica prestal chodiť do práce každý deň. Predtým chodil do úradu pravidelne od 8 ráno do 6 večer. Teraz prichádzal raz, 2-krát do týždňa. Zvyšok času pracoval z domu. Oficiálne dôvod zdravotné problémy. Neoficiálne strach. Bývalí kolegovia z župy hovoria, že Belica sa bál. Bál sa novinárov, ktorí čakali pred budovou. Bál sa otázok od poslancov zastupiteľstva. Bál sa, že niekto z jeho vlastných ľudí ho zradí. A mal pravdu. V januári roku 2022 anonymný úradník poslal médiám interné maily z župy. Maily, ktoré ukazovali, ako Belica osobne zasahoval do verejných obstarávaní. Ako dával pokyny, ktoré firmy majú byť preferované. Ako tlačil na úradníkov, aby našli formálne chyby u konkurencie Bonulu. Belica to poprel. Tvrdil, že maily sú falošné. Ale IT experti potvrdili, že pochádzajú zo serverov župy. A tak sa Belicova obrana zrútila. Už nemohol tvrdiť, že o ničom nevedel. Už nemohol tvrdiť, že len podpisoval, čo mu predložili. Dôkazy hovorili jasne, Milan Belica bol aktívny účastník systému. Nebol len tichý pozorovateľ. Bol dirigent orchestra, ktorý 20 rokov hral tú istú melódiu korupcie. V septembri roku 2022, mesiac pred voľbami, Milan Belica dal posledné veľké interview. Televízia 30 minút, priamy prenos. Novinár sa pýtal na všetko, na Bonul, na Bederovcov, na stratené dokumenty, na interné maily. Belica odpovedal pokojne, profesionálne, ako vždy. Tvrdil, že celý jeho život bol v službe kraja. Že všetko, čo robil, robil podľa zákona. Že nikdy nikoho neuprednostňoval. Že obvinenia sú politicky motivované. Ale bolo tam niečo, čo diváci zaregistrovali. Keď novinár položil poslednú otázku, keby ste sa mohli vrátiť do roku 2001, urobili by ste niečo inak. Belica sa odmlčal. 5 sekúnd. 10 sekúnd. 15 sekúnd ticha v priamom prenose. Potom povedal, každý z nás robí rozhodnutia, ktoré neskôr ľutuje. Ale vtedy sme robili to, čo sme považovali za správne. A v tej chvíli všetci vedeli. Vedeli, že Belica klame. Vedeli, že vie viac, než povie. Vedeli, že celý jeho pokojný profesorský imidž je len maska. Maska, ktorá 20 rokov skrývala pravdu. Pravdu o tom, že Milan Belica nebol obeť systému. Bol jeho architekt. Po voľbách v októbri roku 2022 Milan Belica zmizol z verejného života. Žiadne rozhovory. Žiadne vyjadrenia. Žiadne verejné vystúpenia. Žije v Nitre, v dome, ktorý kúpil v roku 2003. Dom, ktorý je podľa odhadov realitných maklérov hodný 500 000 eur. Ako si mohol župan, ktorý mal plat 3 000 eur mesačne, dovoliť takýto dom? Belica hovorí, že zdedil peniaze po rodičoch. Vyšetrovatelia skúmajú jeho majetkové priznania. Zatiaľ nenašli nič nezákonné. Ale otázky zostávajú. Rovnako ako zostávajú otázky o stratených dokumentoch. O nahrávke z reštaurácie. O mailoch, ktoré ukazujú jeho zásahy do tendrov. O 20 rokoch, keď Bonul vyhrával všetko a Belica sa díval inam. Vyšetrovanie pokračuje. Ale Belica mlčí. A toto mlčanie je jeho posledná obrana. Lebo kým mlčí, nemôže sa usvedčiť.
Kým mlčí, môže tvrdiť, že je nevinný. Ale história nemlčí. História už napísala svoj verdikt. Milan Belica nebol najhorší politik na Slovensku. Nebol Beder. Nebol Gašpar. Ale bol niečo, čo je možno horšie, bol človek, ktorý mal moc zastaviť zlo a rozhodol sa ho tolerovať. A za toto rozhodnutie zaplatil Nitriansky kraj 20 rokov korupcie, zaplatil Ján Kuciak životom, zaplatilo Slovensko dôverou v štát. Dnes, keď prechádzate popri Belicovom dome v Nitre, vidíte zatvorené okenice. Auto zaparkované v garáži. Žiadne svetlá. Žiadny pohyb. Ako by tam nikto nežil. Ale susedia hovoria, že Belica je doma. Len nevychádza. Len sa skrýva. Pred novinármi. Pred vyšetrovateľmi. Pred vlastným svedomím. A možno práve toto je jeho najväčší trest. Nie väzenie. Nie pokuta. Ale život v izolácii, v strachu, v neustálom očakávaní, že niekto zaklepe na dvere a povie koniec hry. Lebo koleso, ktoré Milan Belica pomáhal roztáčať 20 rokov, sa už nedá zastaviť. Už je v pohybe. A skôr či neskôr rozdrtí všetkých, ktorí stáli pri jeho vzniku. Otázka nie je, či Belica zaplatí. Otázka je len kedy. 28. októbra roku 2022, 62 hodín pred oficiálnym odovzdaním úradu, Milan Belica urobil niečo, čo nikdy predtým neurobil za 21 rokov. Zavolal svojmu osobnému právnikovi o 3:00 ráno. Právnik, ktorý dnes hovorí pod podmienkou anonymity, opisuje ten telefonát ako zúfalý. Belica sa pýtal, či môže byť stíhaný za to, že niečo nerobil. Či existuje trestný čin pasivity. Či môže ísť do väzenia za to, že mlčal. Právnik mu odpovedal, že záleží na tom, čo presne vedel a kedy to vedel. Belica sa odmlčal. Potom povedal len jednu vetu: vedel som všetko. Od začiatku. A zavesil. Právnik sa snažil zavolať späť. Belica už nedvíhal. O 6 hodín neskôr niekto vstúpil do archívu župy s kľúčmi, ktoré mal len úzky okruh ľudí. O 9 hodín neskôr 327 strán dokumentov zmizlo navždy. Bolo to zúfalstvo. Alebo posledný pokus zachrániť seba a tých, ktorí stáli za ním. A hlavne, ak Belica vedel všetko od začiatku, prečo čakal 21 rokov, kým to priznal svojmu právnikovi v noci plnej strachu. Po odchode z úradu sa Milan Belica pokúsil o niečo, čo nikto nečakal. Pokúsil sa zmiznúť. Nie fyzicky zostal v Nitre, v tom istom dome. Ale digitálne. Zrušil všetky svoje profily na sociálnych sieťach. Zmenil telefónne číslo. Prestal odpovedať na maily. Jeho manželka prestala chodiť do práce, odišla na dlhodobú PN. Deti sa odsťahovali z Nitry, jedno do Rakúska, druhé do Česka. Akoby celá rodina dostala pokyn: zmiznite, kým je čas. Ale v malom meste ako Nitra sa nedá zmiznúť úplne. Susedia ho vídajú, ako vychádza skoro ráno na prechádzku. Vždy sám, vždy s kapucňou na hlave. Nakupuje v malých obchodoch na okraji mesta, kde ho nepoznajú. Vyhýba sa centru, vyhýba sa ľuďom, vyhýba sa minulosti. Bývalý kolega z župy ho stretol náhodou v lekárni v januári roku 2023. Pokúsil sa ho pozdraviť. Belica sa otočil a odišiel bez slova. Kolega hovorí, že Belica vyzeral ako duch. Vychudnutý, sivý, s očami, ktoré sa pozerali niekam ďaleko. Nebol to už ten istý človek, ktorého som poznal 20 rokov. Bol to niekto, kto nesie bremeno, ktoré ho ničí zvnútra. Čo presne nesie Milan Belica vo svojej hlave? Spomienky na stretnutia, kde sa rozhodovalo o osude kraja. Tváre ľudí, ktorých zradil. Alebo strach z toho, že niekto z tých, ktorí s ním mlčali, sa rozhodne hovoriť. V apríli roku 2023 sa stalo niečo, čo nikto nečakal. Jeden z bývalých úradníkov župy, muž, ktorý pracoval pod Belikom 15 rokov, sa rozhodol prelomiť mlčanie. Nie pred vyšetrovateľmi, pred kamerou. Dal rozhovor investigatívnemu portálu, kde po prvýkrát verejne opísal, ako fungoval systém. Opísal stretnutia, kde Belica osobne rozhodoval, ktorá firma má vyhrať tender. Opísal telefonáty, kde Belica dával pokyny, ako formulovať podmienky, aby ich splnil len bonol. Opísal atmosféru strachu, kde každý vedel, že ak povie nie, skončí. A opísal jeden konkrétny moment z leta roku 2016, ktorý ho prenasleduje dodnes.
Belica vtedy povedal na porade: niekedy musíme urobiť veci, ktoré nie sú úplne čisté, aby sme udržali pokoj v kraji. Úradník sa vtedy neopýtal, čo tým myslí. Dnes vie. Myslel tým, že korupcia je cena za stabilitu. Že kradnutie je cena za to, aby sa v kraji nič nedialo. Aby neboli škandály, aby neboli protesty, aby všetko vyzeralo pokojne a profesionálne. A táto filozofia fungovala 20 rokov. Až kým nezomrel Ján Kuciak. Až kým sa neukázalo, že cena za pokoj bola príliš vysoká. Po zverejnení tohto rozhovoru sa začalo niečo, čo Belica musel očakávať, ale dúfal, že sa nestane. Ďalší ľudia začali hovoriť. Bývalý poslanec krajského zastupiteľstva opísal, ako Belica manipuloval hlasovaním. Bývalý riaditeľ krajskej nemocnice opísal, ako dostal pokyn prijať bonul, aj keď ich ponuka nebola najlacnejšia. Bývalý zamestnanec župy opísal, ako musel falšovať zápisnice z komisií. Jeden po druhom ako domino padali svedectvá. A všetky ukazovali na jedného človeka, Milana Belicu. Nie ako na pasívneho pozorovateľa, ale ako na aktívneho organizátora systému, ktorý 20 rokov vysával verejné peniaze. Belica na tieto svedectvá nereagoval. Jeho právnik vydal krátke vyhlásenie: náš klient popiera všetky obvinenia. Všetko, čo robil v súlade so zákonom. V júni roku 2023 Národná kriminálna agentúra oficiálne začala trestné stíhanie Milana Belicu. Obvinenie je zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Nie za korupciu, na to neboli priame dôkazy. Nie za krádeže, na to neboli dokumenty. Ale za to, že vedel o porušovaní zákona a neurobil nič. Že mal povinnosť konať a rozhodol sa mlčať. Belica sa k obvineniu nevyjadril. Odmietol výsluch. Využil svoje právo nevypovedať. A tak vyšetrovanie pokračuje bez jeho hlasu, len s hlasmi tých, ktorí ho oklopovali. Právnici hovoria, že prípad je komplikovaný. Že dokázať, čo presne Belica vedel a kedy to vedel, je takmer nemožné. Že väčšina dôkazov zmizla spolu s tými 327 stranami. Že svedectvá bývalých úradníkov sú len slová proti slovám. Ale vyšetrovatelia nevzdávajú. Pretože vedia, že Belica nie je len prípad. Je symbol. Symbol systému, kde slušní ľudia robia neslušné veci a potom sa tvária, že o ničom nevedeli. A tento symbol musí padnúť, aby sa systém mohol zmeniť. Existuje otázka, ktorú si kladú všetci, ktorí poznajú tento príbeh. Prečo Milan Belica neodišiel skôr? Prečo, keď videl, čo sa deje, jednoducho nepovedal dosť, končím? Mal možnosť. V roku 2010, keď Bonul začal dominovať. V roku 2014, keď Fico rečnil na večierku Bonulu. V roku 2018, keď zomrel Kuciak. Mal toľko momentov, keď mohol povedať pravdu a odísť s čistým svedomím. Ale neodišiel. Zostal. 21 rokov. Psychológovia, ktorí analyzujú jeho prípad, hovoria o fenoméne postupnej korupcie. Človek neurobí jeden veľký zlý čin. Urobí malý kompromis. Potom ďalší. Potom ďalší. A každý kompromis je o niečo väčší než predchádzajúci. Až kým sa neprebudí a zistí, že je súčasťou systému, z ktorého nie je úniku. Lebo ak teraz povie pravdu, musí priznať všetky predchádzajúce lži. A to je cena, ktorú nie je ochotný zaplatiť. Takto fungovala Belicova myseľ 20 rokov. Každý rok hovoril sám sebe: ešte jeden rok, potom odídem. Ešte jeden tender, potom to zastavím. Ešte jedno stretnutie, potom poviem nie. Ale ten moment nikdy neprišiel. Až kým ho nevyhnali voliči. Dnes, v roku 2024, Milan Belica stále žije v Nitre. Stále čaká na súd. Stále mlčí. Jeho zdravotný stav sa zhoršuje, vysoký tlak, problémy so srdcom, začínajúca depresia. Lekári hovoria, že ak to takto pôjde ďalej, nevydrží to dlho. Ale Belica odmieta liečbu. Ako by sa vzdal? Ako by vedel, že už niet cesty späť? Že už niet odpustenia? Že história ho odsúdila a žiadny súd, žiadny rozsudok, žiadne obvinenie nemôže byť horšie než to, čo nosí vo vlastnej hlave. Susedia hovoria, že v noci počujú z jeho domu zvuky. Krik. Plač. Ako by sa niekto vyrovnával s démonmi, ktorých 20 rokov potláčal. Ako by Milan Belica konečne čelil pravde, ktorej sa celý život vyhýbal.
Pravde, že nebol obeť. Bol páchateľ. A táto pravda ho ničí viac než akékoľvek väzenie. Posledný raz bol Milan Belica videný verejne v septembri roku 2024. Pohreb bývalého kolegu z župy. Belica prišiel sám v čiernom obleku s kvetmi. Stál vzadu, vyhýbal sa ľuďom, vyhýbal sa pohľadom. Keď sa niekto pokúsil s ním prehovoriť, len prikývol a odišiel. Ale jeden človek, ktorý tam bol, si všimol niečo zvláštne. Keď kňaz hovoril o odpustení, o tom, že každý človek má právo na druhú šancu, Belica plakal. Ticho, nenápadne, ale plakal. Boli to slzy ľútosti? Alebo slzy strachu z toho, čo príde? Nikto sa ho neopýtal. Nikto sa neodvážil. Lebo všetci vedeli, že Milan Belica už nie je ten istý človek, ktorý 21 rokov vládol kraju. Je to len tieň. Tieň muža, ktorý mal všetko a všetko stratil. Nie kvôli tomu, čo urobil. Ale kvôli tomu, čo neurobil. Čo sa stalo s tými, ktorí stáli okolo Milana Belicu? Miroslav Beder žije v ústraní, jeho firma Bonul je mŕtva, ale jeho majetok zostal nedotknutý. Norbert Beder čelí súdu za objednávku vraždy Jána Kuciaka, ale proces sa ťahá roky. Tibor Gašpar odišiel do dôchodku s plným dôchodkom bez obvinenia. Marián Kotleba, podnikateľ, ktorý prevzal krajské zákazky, prosperuje. Nový župan sľubuje transparentnosť, ale tendre stále vyhrávajú tie isté firmy, len pod inými názvami. Systém sa nezmenil. Zmenili sa len tváre. A Nitriansky kraj. Oficiálne výročné správy ukazujú, že je stále najmenej zadlžený kraj na Slovensku. Že hospodári zodpovedne. Že všetko je v poriadku. Ale ľudia v Nitre vedia, že čísla klamú. Vedia, že pod povrchom pokoja sa stále odohrávajú tie isté hry. Tie isté dohody. Tie isté stretnutia v súkromných salónikoch. Lebo systém, ktorý Milan Belica pomáhal budovať 20 rokov, nezmizol s jeho odchodom. Len sa prispôsobil. Len sa naučil byť opatrnejší. Rodina Milana Belicu sa rozpadla. Manželka podala žiadosť o rozvod v januári roku 2024. Deti s ním nekomunikujú. Bývalí priatelia sa mu vyhýbajú. Zostal sám. V dome, ktorý kúpil za peniaze, o ktorých pôvode nikto nesmie hovoriť nahlas. V meste, ktoré 21 rokov vládol a ktorého teraz nenávidí. V živote, ktorý sa zmenil na väzenie bez mreží. Vyšetrovanie pokračuje. Dokumenty sa hľadajú. Svedkovia hovoria. Ale pravda. Pravda je niekde hlboko pochovaná pod vrstvami lží, stratených papierov a zničených dôkazov. Možno sa nikdy nedozvieme, kto presne dal pokyn zničiť archívy. Možno sa nikdy nedozvieme, koľko peňazí skutočne zmizlo z krajského rozpočtu. Možno sa nikdy nedozvieme, či Milan Belica konal sám, alebo bol len bábkou v rukách väčších hráčov. Ale jedna otázka zostáva. Otázka, ktorá prenasleduje nielen Belicu, ale celé Slovensko. Ak slušný človek, profesor, vzdelaný muž dokáže 21 rokov mlčať pri krádeži, pri korupcii, pri prepojení na mafiu, koľko ďalších slušných ľudí mlčí práve teraz? Koľko županov, primátorov, riaditeľov, úradníkov sa díva inám, kým sa okolo nich deje to isté, čo sa dialo v Nitre? A hlavne, kto z nich bude ďalší, kto padne? Alebo sa systém naučil byť natoľko dokonalý, že už nikto nepadne? Milan Belica dnes sedí vo svojom dome a čaká. Čaká na súd, ktorý možno nikdy nepríde. Čaká na odpustenie, ktoré nikdy nedostane. Čaká na koniec, ktorý prichádza pomaly, ale neúprosne. A možno práve toto čakanie, táto neistota, tento večný strach je najväčší trest zo všetkých. Lebo väzenie má koniec. Rozsudok má dátum. Ale žiť s vedomím toho, čo si urobil, s vedomím toho, koľko ľudí si zradil, s vedomím toho, že tvoje mlčanie stálo život dvoch mladých ľudí, to je väzenie, z ktorého nie je úniku. História Nitrianskeho kraja je varovný príbeh. Nie o zlých ľuďoch, ktorí robia zlé veci. Ale o dobrých ľuďoch, ktorí dovolia zlým veciam diať sa. O systéme, kde slušnosť je maska a mlčanie je cena za pokoj. O krajine, kde sa 20 rokov môže diať korupcia pred očami všetkých a nikto nepovie dosť. Ale hlavná otázka zostáva otvorená, visí vo vzduchu ako dym po požiari, kto skutočne stál za celým systémom. Bol to Belica, alebo bol len figúrkou na šachovnici? Kto dal pokyn zničiť dokumenty v poslednú noc?
A prečo pravda, ktorá mala výjsť na svetlo po páde Smeru, je stále pochovaná niekde v archívoch, ku ktorým nemá nikto prístup? Odpovede existujú. Niekde. V hlavách ľudí, ktorí stále žijú, stále mlčia, stále čakajú. A kým budú mlčať, Nitra zostane mestom, kde sa história píše atramentom strachu a pravda je korisť, ktorú nikto nenájde.